Čaute blázni. Zdravia z Rest. Je pevne ráno. Dobre pičovina, 11. Ale Ide to mi nerozprávať. Úplne som rozjebaný, neviem kvôli čomu vôbec som nemohol zaspať včera. A isto sa veľa z vás pýta, že prečo mám kurva taký maličký vankúš, že vždy tu mám nádzané jeby. No jednoducho proste mačka mi inak chcel na vankúš. Jebol som tam hlavou a celú som mám mokrú, takže to je dôvod, prečo spím na tomto trpaslíkovi pojebanom. Ty kokos. No nič ľudia, plány na dnes. Nejaké raňajky, dáme sprchu, zostriham jedno video a púšťam stream, jak som povedal, takže okolo 12. jednej uvidíme. Nejak by sme sa mali vidieť na streame ľudia, vyskúšame nejaké nové hry a ešte jednu som vám chcel povedať. Kto moc streamy nesleduje, že sa pozrie si len tie vlogy, prípadne nesleduje ani vlogy, že čaká iba na akcie, tak dneska sa určite príďte pozrieť ľudia, lebo ideme začínať novú hru Tomb Raider. Myslím, že má tá hra necelý rok, vraj to úplne po piči. A keď sme získali partnerstvo s Twitchom a povedal som, že za každých 30 subscriberov bude nejaký cosplay, tak momentálne dnes to prišlo, že bude cosplay na Lara Croft Tomb Raider, takže budem mať dlhé vlasy, budem mať porobené cecky, budem v tielku, takže ak sa chcete zasmiať alebo vysmiať toho kokota, Resta, tak príďte na stream. Myslím, že Tomb Raider by sme mali začať okolo 19. OK. Takže rekapitulačka, plány na dnes. Vstať z týchto reťazí vyjebaných, kde som, dať si nejaké raňajky, šláhnuť sa do sprchy, dostrihať video, niečo nastreamovať, dáme nejaký pokec a ísť sa pripraviť na cosplay Tomb Raider, OK. Takže vidíme sa za chvíľu. Dobré ráno. Čaute. Epická mačka 1, 2. Mimo. Momo, nazdar. Google. Tu máme Googleača. Nazdar. A L. Náš najnovší prírastok. Viete, prečo je mokrá? Lebo pred chvíľkou padla do bazéna a na poslednú chvíľku som ho vyťahol. Lebo nám strašne má rada vodu. A práve nám spravila sa káva, ľudia. Takže ranná káva s Restom, nestíham to na stream, teraz na 11, ale dáme si takto na videu. Takže takto to asi vypadá ráno u mňa. 47 psov, epická mačka, žere kotič. Ty sa hráš na mačku? Náš pes Mimo sa hrá na mačku. Mačka 2 epická, Google uhni, ale tak poviem. No a moje raňajky, aké sú? No predsa úplne jednoduché, proteín, čokoládové zapekané mysli s vodou, úplný hnus. Ok ľudia, idem sa nájsť, pozriem Pokémonov, ty koko, čo to bolo? Ruky ven ľudia, ruky ven, s váčkou. Takže nájem sa tam sprchu a vidíme sa s tým, ok? Momo. Necháš Momo. L. Momo L, dobre? Aby sme sa nevybávali. Momo je toto biele. Rasa je mixer. Neviem, čo to je za rasu, je to úplný mixer pouličný. A toto je Ridgeback. Máme ju úplne chvíľočku. Strašne sa nám páči, že? L. Meno som vybral ja, jak úplný pán. Dobre, takže sme po sprche, po nejaké a dopijeme kávu, ale momentálne mi prišli nejaké balíčky ľudia. Kuba Jakub a Martin FIK. Ideme na to. Začneme menším ľudia, lebo by som sa ešte infarkt takto po ránu a to by sme presne nechceli. Kamarát, ďakujem moc, počúvaj, originálka, napisy, GTKčka 4 ľudia, takže o túto hru si určite zahráme. Máme tu aj plagát, takže ten isto jebnem na scénu, to bude úplne super.
brácho, takže veľký dík. A hráme o GTA 4. Nech majú Vikingovia väčšiu šancu na výhru. Veľký pán, pretože už sme o jednom hrali ľudia, takže máme v dispozícii 2 alebo 3 GTA 4, takže určite sa to zahráme. Veľký dík. A ešte pozrieme ten plagátik, ktorý nájdeme na scénu o chvíľku. Takže máme tu mapku GTAčka a nejakú súku s výdatkom. Môžeme to vybrať na scénu. Hneď vedľa mafie. Lollipop. Downloade. Dík moc. Super darové zlicení. Obrázok číslo 72. Obrázok, ktorý je pán Darček. Ty koko, to si dojebal, kamarád, to si dojebal úplne. Takže trička. Čo ti jeme? Ľudia, takže tričko, rest, naplomaja, kokot. A to isté aj v šedej farbe. Mne na piču. Ty si veľký pán. Ty si veľký pán, to si musíme vyskúšať. Čo ti jeme, tak ty si to dojebal úplne. Dezinfikingu, veľký pán. Takže sleduje to. Naplomaja, kokot. Naplomaj ako super, máme nejaký stream, nejaké trička. Nemusíme robiť reklamu Nike a podobným pičovinám. Budeme mať proste na sebe takéto trička. Takže mne je na piču číslo 2. Drácho. Keď začne to trička takúto podporu. Dohodnú to ľudia, teraz to ideme rozstrihať. Tento vlog nejaký, čo vidíte, prípadne nejaké ešte videá a vidíte sa na streame. Dúfam, že to tak do hodinky stihnem, OK? A pre tých, ktorí nevedia ľudia, tak v sobotu, dneska je koľko, 29. takže dajme tomu 31. 4. v sobotu, či kedy bude sobota, tak hráme o GTA 5. Hráme o GTA 5 na ranom streame, takže kto chce vyhrať GTA 5 ako preorder na PC, tak povinnosť mať na Paypale 50 centov alebo euro, ešte to upresním, byť o 6. ráno u mňa na streame, Rest Powerade, Twitch TV, OK? A hráme GTA 5 ľudia. Takže kto má záujem o túto hru, tak máte šancu vyhrať. Vstupné bude 50 centov alebo euro podľa zúčastnených ľudí, OK? Aby som to nevypázal všetko sám. Takže máte šancu ľudia. OK, vidíme sa.